Pred 10 rokmi susedným Českom otriasla kauza Kuřim. Prípad týrania dvoch malých bratov pripomínal až psychotriller. Chlapci medzi tým dospeli a médiám sa vyhýbajú. Najzáhadnejšou postavou tohto otrasného prípadu však naďalej ostáva žena, ktorá s nimi žila a vydávala sa za 13-ročné dievča Aničku. Píše sa rok 2007. Otec chce skontrolovať svoje bábätko na monitore vysielačky. Pre chybu vo frekvencii však vidí spútaných chlapcov. Volá políciu a prevaľuje sa jedna z najdrastickejších kauz v Česku. Obeťami sú bratia Jakub a Ondrej, dnes už dospelí chlapci. To, čo prežili, ďaleko prekonáva predstavy o surovom zaobchádzaní. Ich matka s tetou a ďalšími ľuďmi ich zatvárali do klietok pre psov, topili ich, pálili na nich cigarety. Doteraz nik nevysvetlil, čo ich k tomu viedlo. Otvorené agresívne skutky mohli na týchto chlapcoch zanechať následky ako napríklad úzkostnosť, depresívne prejavy správania. Alebo dokonca nie je vylúčené, že u niektorých z týchto chlapcov neprepukne aj psychotické ochorenie. No tak ako šokoval spôsob ich týrania, šokovalo aj to, aká sieť sa okolo chlapcov vytvorila. Mučil ich totiž celý klan. Okrem matky Kláry Mauerovej to bol aj jej priateľ, jej sestra Kateřina, ďalej vychovávateľka prezývaná Nancy, ale aj údajná 13-ročná sestra Anička, z ktorej sa neskôr vykľula najzáhadnejšia postava celého príbehu. Dospelá žena Barbora Škrlová. Zapájal sa aj jej brat. Spolu teda 6 ľudí, o ktorých motívoch sa nič nevie a dnes sú už na slobode. Matka dokonca smie navštevovať synov. Nikoho jsem nepálil, nikoho jsem nezavíral, nikomu jsem neubližoval. Řezal jste nikoho nebo ne? Respektujte mě, díky za pochopení. No otázniky pretrvávajú aj po 10 rokoch. Predovšetkým, kto je Barbora Škrlová a prečo sa vydávala za 13-ročnú sestru chlapcov Aničku. Prečo si ich matku pripútala a prečo po svojich útekoch do Dánska a Nórska zmenila identitu na chlapca Adama. A akú úlohu v celom prípade zohral jej otec Jozef Škrla, ktorý v minulosti v Brne vytvoril sektu uctievajúcu Svätý grál a po ktorom sa zľahla zem. Po prepustení z väzenia sa Škrlovej ujal spolok Šalamún. Jeho šéf pre Český blesk povedal, že má v sebe 5 alebo 6 identít malých chlapcov a je z nej invalidná dôchodkyňa, ktorá sa o seba nevie postarať. Podľa odborníka porucha u nej mohla prepuknúť až vo väzení, no môže byť aj účelová. Z tých dostupných materiálov zistujeme, že ona študovala špeciálnu pedagogiku a obsahom štúdia sú práve aj základy psychiatrie. Čiže nie je vylúčené, že tieto poznatky mohla teoreticky využiť, aby nebola trestne stíhaná. Po vypuknutí kauzy polícia prešetrovala, či stopy nevedú k sekte, organizovanému zločinu alebo pornografickému priemyslu. Nič z toho sa však nepodarilo preukázať a vyšetrovatelia považujú prípad za uzavretý. Akékoľvek informácie z vyšetrovania by ešte viac poškodili neplnoleté deti vystupujúce v kauze. Z tohto dôvodu im nechceme čo i len všeobecnými vyjadreniami nič pripomínať. Vinníci boli potrestaní.